Vítajte na YouTube kanáli stránky Čergov.sk. Volám sa Martin Roškanin a nachádzam sa v Národnej prírodnej rezervácii Čergovský Minčov na okraji Horskej lúky v nadmorskej výške 1075 metrov nad morom, južne od predvrchola Minčova. Dnes si budeme hovoriť niečo o jednom výnimočnom strome. Na Čergove máme výnimočných stromov viacero, sú výnimočné hlavne kvôli svojim rozmerom, kvôli obvodu kmeňa, kvôli veku, prípadne sa k ním viaže nejaká legenda alebo príbeh, dokonca rituál, ako tomu bolo pri nedávno spadnutom buku nedaleko obce Čirč. Tento strom, o ktorom budem hovoriť, však nevyniká ani jednou z týchto vecí, je dokonca úplne nenápadný. A pravdepodobne by sme sa o ňom ani nedozvedeli, nebyť výskumu, ktorý sa tu realizoval od mája 1996 do augusta 1997, čiže v dvoch vegetačných obdobiach. Tento výskum tu realizoval profesionálny botanik, pracovník botanickej záhrady Univerzity Komenského v Blatnici, pán doktor Jan Kliment. A jeho cieľom bolo zdokumentovať a zinventarizovať prírodné hodnoty horských lúk a vrcholových lúk Národnej prírodnej rezervácie Čergovský Minčov ako charakteristických krajinných prvkov celého pohoria Čergova. Pri svojom výskume zistil 277 taxónov vyšších rastlín a medzi nimi sa nachádzala aj čerešňa, ktorá stojí za mnou, čerešňa vtáčia. To je strom, o ktorom dnes budeme hovoriť. Táto čerešňa vtáčia rastie na okraji horskej lúky a je naozaj nevýrazná, o čom som sa presvedčil aj sám, keď som ju neúspešne hľadal takmer 8 rokov a chodil som tu v časoch, kedy tento strom bol výrazný, to znamená na jar, kedy kvitol na bielo, a na jeseň, kedy mal výrazné červené listy. No ako to už býva, objavil som ju pred pár dňami úplne náhodou, čomu som sa veľmi potešil. A možno sa pýtate, prečo takýto nevýrazný strom si vôbec zaslúži našu pozornosť a prečo o ňom natáčam video. A tí z vás, ktorí dávali pozor na začiatku môjho vstupu, asi už tušia odpoveď. Je to práve nadmorská výška, v ktorej sa tento strom nachádza. Je to výška 1075 metrov nad morom. A tento fakt si uvedomil aj doktor Kliment, keď tu robil výskum, a spomenul to vo svojej práci z tohto výskumu, ktorá vyšla v roku 1998. A spomína v tejto práci aj iné zmienky o iných čerešniach vtáčich z iných oblastí. Spomína tam údaje z roku 1959, kedy bola zdokumentovaná čerešňa rastúca vo výške 951 metrov v Šariskom Čerchove, to znamená tu na pohorí Čergov, bližšie neurčená lokalita. A ďalšia zmienka z roku 1992 zo Snienského kameňa z nadmorskej výšky 990 metrov a z nadmorskej výšky 1000 metrov z planiny pri Slovinskej skale. Tento strom v takých nadmorských výškach samozrejme nedosahuje nejaké výnimočné rozmery. Obvod jeho kmeňa je rovných 50 cm, jeho dĺžka zhruba 6 metrov a výška zhruba rovnako 6 metrov. V publikácii spred 25 rokov sa uvádza ako dĺžka 4 metre a výška 3 metre. To znamená, že od toho obdobia tento strom čo si povyrástol. Nachádzame sa na konci mája, 31. mája v roku 2023 a vidíme, že tento strom ešte kvitne, ešte má otvorené kvety. Z týchto podmienkach pravdepodobne bude aj rodiť, avšak o trochu neskôr ako čerešne v bežných klimatických podmienkach, kde dozrievajú približne v júni, v júli. Tu v týchto priestoroch to bude asi s mesačným posunom niekedy v auguste. Drsné klimatické podmienky sa podpísali aj na jeho zdravotný stav. Vidíme tu na spodku uschnuté konáre. A jeho kmeň je rovnako poškodený. Má pozdĺžnú rasklinu dlhú možno 1,5 m.
Určiť vek tohto stromu v týchto podmienkach nebude jednoduché. V prirodzených podmienkach čerešňa sa dožíva až 80 rokov, dorastá do výšky 25 metrov, niektoré pramene uvádzajú až 35 metrov. V týchto podmienkach samozrejme do takýchto rozmerov nenarastie, čo vidíme aj na okolitých stromoch. Ešte pár záberov okolia tejto čerešne. Vidíme, že rastie na okraji neznačeného červeného chodníka, ktorý vedie na Minčov. Na okraji horskej lúky. Hore je predvrchol Minčova. Na základe týchto informácií a údajov môžeme povedať, že táto čerešňa na Čergove patrí k najvyššie známym a pre vedu zdokumentovaným čerešňam vtáčim na celom Slovensku. A preto si tento strom zaslúži našu pozornosť a preto si zaslúži zaradiť medzi výnimočné stromy pohoria Čergov.